Mnohí kávičkári si myslia, že piť kávu čerstvo po upražení je to najlepšie. Pravda je však trošku iná. Káva sa hneď po upražení nasype do takýchto špeciálnych bední, kde niekoľko dní oddychuje. Dochádza tam k tzv. Degassingu alebo uvoľňovaniu plynov. Tento proces trvá individuálne, závisí od každej jednej kávy a trvá v priemere 1 až 7 dní. Počas tejto doby dochádza k uvoľňovaniu plynov, hlavne CO2, a k rozvíjaniu aróm a chutí. Kávu z týchto bední potom balíme do týchto špecializovaných obalov, ktoré poznáte, s jednocestným ventilom a na tom obale je uvedený aj dátum praženia. Ideálne je kávu vypiť od 2 po 10 týždňov od praženia. Každá káva dosahuje svoj chuťový vrchol v inom čase od praženia. Ak by ste kávu pili príliš čerstvú, to znamená len 1, 2, 3 dní od upraženia, mohla by chutiť veľmi tak plocho, nerozvinuto a boli by tam také tóny, ktoré by vám veľmi nechutili. Až po čase sa tam totiž rozvinú tie kvalitné, chutné tóny, ktoré tak milujeme. Je pre nás veľmi dôležité, aby sme sa ku každej káve správali individuálne a dopriali jej dostatok času na to, aby sa rozvinula. Takže áno, čerstvosť je dôležitá, ale rovnako aj trpezlivosť. Ako to vidíte vy? Napíšte nám do komentárov.